Pomocou tohto úvodu získate dôležité informácie o používaní našich prístrojov. Najprv sa nastaví pohodlná poloha sedadla a potom sa zákazníkovi zmeria puls. Puls by mal dosahovať hodnotu 225 mínus váš vek krát 75%. Detaily môžete vidieť v priložených zoznamoch. Na naštartovanie stlačte tlačidlo Fat Burner a použite úroveň 1, teda najnižšie nastavenie. Vysvetlenie. Ako úroveň označujeme silu odporu pri trénovaní. Tréningová úroveň sa upravuje počas tréningu podľa pulzu. Po 3 až 4 tréningových jednotkách by sa mal dosiahnuť ideálny puls podľa zoznamu. 30 minút tréningu postačuje, pričom infračervené teplo sa nastavuje podľa požiadavky zákazníka. V Japonsku sa v posledných rokoch vytvorilo regulárne spoločenstvo fanúšikov infračerveného tepla, ktoré uznáva infračervené teplo ako liečebnú metódu. Oprávnene, pretože rad indikácií je dlhý a vedecky podložený. Pri tejto otázke zistili aj príčiny, prečo maratónski bežci zriedkavejšie ochorejú na rakovinu. Bežci, ktorí denne bežia viac ako 30 km, totiž vylúčia toxické látky pri transpirácii a takto sa vyhnú riziku ťažkých ochorení. Presne vzaté musí maratónsky bežec bežať 30 km, aby dosiahol rovnaký výsledok ako my s polhodinovým infračerveným tréningom. Cielené využívanie tepla na liečebné účely, okrem iného na liečbu rakoviny, sa nazýva hypertermia, teda umelé zvyšovanie telesnej teploty. Tu sa primárne využíva čisté infračervené žiarenie A, pretože infračervené žiarenie A vykazuje výrazne väčšiu hĺbku vniknutia ako infračervené žiarenie B a infračervené žiarenie C. V tejto súvislosti je extrémna celotelová hypertermia obmedzená zvýšením telesnej teploty na približne 42 z priemernej celotelovej hypertermie podobnej horúčke. Pri teplote vyžarovania na plošných paneloch asi 45 stupňov Celzia dochádza k ľahkému prehrievaniu tela, pri ktorom sa už potíte. Dochádza k miernej tvorbe potu bez zaťažovania krvného obehu. Z chemického hľadiska molekuly vody v našom tele, ktoré pozostáva približne zo 70% vody, reagujú, ak na nich pôsobí infračervené žiarenie. Takto aktivované molekuly znova aktivujú bunky, ako aj krvný obeh. A takto v konečnom dôsledku naštartujú celkovú látkovú výmenu, zlepšia zásobovanie kyslíkom v tele, vylúčia tuky a škodlivé látky a znižujú hladinu kyselín v tele. Tu je krátke vysvetlenie druhov žiarenia a ich účinku. A žiarenie v princípe nezohrieva. Iba v tom prípade, ak sa stretne s pevnou časťou tela. Vzniká tam stres z tepla. Teplota sa zvýši až do 45 stupňov Celzia. Prekrvenie sa zvyšuje a aktivuje sa látková výmena. Kyslík a výživné látky lepšie prenikajú do tkaniva. Adekvátne sa jedovaté látky lepšie odvádzajú z tela. A žiarenie je príčinou toho, že dochádza k pozitívnemu ovplyvneniu symptómov špecifických pre chorobu. Lepšie zaspávanie, viac voľnosti pohybu, s infračerveným teplom sme dosiahli dobré výsledky aj pri krčových žilách. Celulitída sa dá úspešne odstrániť so žiarením A ako aj B. B žiarenie preniká až na zamšu, čo je vrstva kože nachádzajúca sa pod kožou. Výhodou je, že sa dosiahne detoxikácia a cirkulácia v lymfatickom systéme. Okrem toho práve tu je najvyšší podiel tuku. C žiarenie povzbudzuje hlavne tvorbu kolagénu a zabezpečuje omladnutie pokožky. Zo začiatku sa nemusia lampy nastaviť na 100%, pretože po prvé sa vykonáva prestavenie na IR svetlo a po druhé polovičná intenzita je zo začiatku rovnako úspešná. Bezpodmienečne sa musí dbať na to, aby zákazník nebol preťažený IR žiarením. Toto špeciálne IR žiarenie účinkuje 5-krát tak intenzívne ako normálne tréningové jednotky.
Je dôležité, aby ste počas tréningu pili dostatočné množstvo vody. Tuk v tukových bunkách sa po tréningu premieňa na cukor, to je úlohou mitochondrií, a tak zásobuje svaly. Sval potrebuje energiu. Túto energiu si zabezpečuje buď zo stravy, alebo zo zásob tuku. Tam, kde ju môže najrýchlejšie alebo najľahšie získať. Inak vyjadrené. Tam, kde je prekrvenie najaktívnejšie. Čím viac energie si sval vyžaduje, o to viac mitochondrií sa vytvorí. To znamená, že mitochondrie sa množia rastom a delením. Aktívny metabolizmus tukov je rozhodujúci pre ideálne spaľovanie tukov. Trvalé spaľovanie tukov pokračuje ešte aj po niekoľkých hodinách. Pomocou IR žiarenia sa dostaneme do najhlbších zásob tuku, avšak teplo sa nedostane znova vonku. Telo sa preto musí postarať o ochladenie. To znamená stres a spotrebu energie. Ako príklad uvedieme byt s klimatizáciou. Čím je v byte teplejšie, o to viac energie potrebuje klimatizačné zariadenie, aby sa znova dosiahla ideálna teplota. Takto dostávame telo do zmenenej situácie, do stresu z tepla. Metabolizmus tukov je teda aktívny inak ako ten s bežnými tréningovými prístrojmi, pretože sa privádza do zmenenej situácie. Napríklad chladiaca komora, potápanie v hlbokom mori, horolezectvo alebo horúčava. Táto situácia mení podmienky a od tela vyžaduje silu a spotrebu energie, pretože sa musí prispôsobiť zmene. Telo, ktoré má horúčku, spotrebuje viac energie a tiež spaľuje viac tuku. Infračervené žiarenie je vnímané ako príjemné a blahodarné. Teplo nie je zvonku na povrchu pokožky obzvlášť citeľné. Nemôžu nastať pocity ako príliš horúce. K popáleninám nemôže vôbec dôjsť. Cez puls sa reguluje aj intenzita tréningu. Po tréningu je výhodné, ak sa môže zákazník osprchovať. Ďalej je vhodné, ak si môže zákazník oddychnúť 20 minút na relaxačnom lôžku, dobre prikrytý, aby sa povzbudilo dodatočné potenie. Čím dlhšie zostáva zvýšená teplota v tele, tým intenzívnejšie je spaľovanie tuku. Ešte vhodnejšie je trénovať v oblečení na bicykli, pretože teplo sa môže pomocou syntetického tréningového odevu ešte lepšie izolovať. Okrem toho, počas tréningu môže byť zákazník na základe požiadavky lokálne omotaný baliacou fóliou, aby sa dosiahol ešte lepší výsledok. Heslo: stres z tepla. Môže sa vychádzať z toho, že po prvej terapii sa už stratili nejaké centimetre na obvode a znížila sa hmotnosť. Preto sa odporúča zmerať, odvážiť sa bezprostredne pred a priamo po prvom tréningu. Akú postavu má zákazník? Rozlišujeme dva rôzne typy postavy. Typ postavy jablko a typ postavy hruška. Pri type postavy jablko prebieha chudnutie rýchlejšie. Tuk je uložený okolo brucha, blízko srdca. Všetko, čo je blízko srdca, sa môže rýchlejšie odbúrať. Skúsenosti pri behaní. Pri pravidelnom behaní schudnú ľudia extrémne na tvári, na prsiach, ako aj na ramenách. Na stehnách zostáva telo takmer úplne rovnaké. Až potom, keď sa všetok tuk spáli iným spôsobom, vezme si telo ťažko dosiahnuteľný tuk. Ten je ale viac vzdialený od srdca a preto horšie prekrvený. Preto sú ramená pri behu vždy studené. Teda nezohráva žiadnu úlohu, aký pohyb urobíme, aby sme schudli. Dôležité preto je, že prekrvenie v tej oblasti, v ktorej by sme chceli schudnúť, nastupuje intenzívnejšie, teda infračervené žiarenie v spojení s pohybom. Typ postavy hruška chudne ťažšie. Rovnako ženy nad 40 rokov, pretože s pribúdajúcim vekom svaly ubúdajú. Tuk je ľahší ako svalová hmota. Tým telo viditeľne zmení tvar, pretože hmotnosť síce zostáva počas dlhšej doby rovnaká, ale tuk pribúda. Na spaľovanie tuku ale potrebujeme svalovú hmotu. Preto tréning na ergometrii. Svalová konštrukcia je dôležitá, lenže musí úspešne spaľovať tuk.
Na infračervený tréning by mali zákazníci prichádzať 2 až 3 krát týždenne. Navyše je najefektívnejšie, ak 2x10 minút denne vykonávajú napríklad chôdzu do schodov. To podporuje chudnutie. Nedochádza k jojo efektu, pretože tréningom sa vytvára viac svalovej hmoty a svaly pracujú cez deň aj v noci. V noci spaľuje sval najviac tuku počas fázy hlbokého spánku. Preto si pred odchodom do postele doprajte ešte dostatok bielkovín. Takto má sval dostatok výživy a je aktívny aj v noci. Dôležitú úlohu zohráva strava. Nemôžeme očakávať, že úspešne schudneme, ak budeme naďalej jesť všetko, čo nám chutí. To platí aj v tom prípade, ak je aktivita v tomto štádiu veľmi vysoká. Po tréningu preto konzumujte len potravu bohatú na bielkoviny so zeleninou. Žiadne ovocné šťavy, žiadne minerálne vody s príchuťami a žiadne rýchle sacharidy ako napríklad cukor, cestoviny a zemiaky. Mäso, zelenina a šaláty. Ak telo nechce poľaviť, je s najvyššou pravdepodobnosťou blokované črevo. Ruky preč od mliečnych výrobkov, syrov, mlieka a jogurtov, okrem smotany a masla, pretože tieto majú vysoký podiel tuku a tuk je dodávateľom energie a preto má tú istú úlohu ako sacharidy. Je výhodné, ak sa tuk dostane do spojenia so zeleninou a bielkovinou, pretože tým sa dokonca odbúravajú zásoby tuku. Tuk požiera tuk. Tuk je aj potravou pre nervy. Takto sa môže napríklad jesť ľubovoľné množstvo orechov. Návrh. Orechy s jablkami. Triglyceridy sú súčasťou tukov, ktoré si telo ukladá v tukových bunkách a vedú pri nadmernej konzumácii cukru k obezite. Niektoré triglyceridy bunky neprijímajú, ale zostávajú v krvi. Pri veľmi vysokých hodnotách triglyceridov nebezpečne zhusťujú krv, čo môže viesť k mozgovej mŕtvici alebo k srdcovému záchvatu. Hodnoty triglyceridov sú priamo ovplyvnené potravinami, ktoré jeme. Hladina inzulínu stúpa konzumáciou cukru. Vstupy tukových buniek zostávajú potom zatvorené ako bankové trezory. Zvýšenú potrebu uzatvorených tukových buniek už nemôže telo pokryť a posiela ich naspäť do krvného riečiska. Inzulín je anabolický hormón. Ukladá výživné látky v bunkách. Telo prijíma cukor, premieňa ho v danom prípade na glukózu a tú potom premieňa na triglyceridy. Tukové bunky sa skladajú z 99% triglyceridov. Dôležité body sú zníženie príjmu cukru, zníženie príjmu sacharidov, zvýšenie obsahu omega-3 mastných kyselín, obmedzenie alkoholu. Žiadne spaľovanie tuku pri cukor, 8 hodín žiadne spaľovanie tuku, alkohol, 3 dni žiadne spaľovanie tuku, Depo-Provera, antikoncepčný prostriedok, extrémne ťažké spaľovanie tuku. Lieky, extrémne ťažké spaľovanie tuku, nepravidelné spánkové návyky, extrémne ťažké spaľovanie tuku. Ak by sa vás týkal niektorý z týchto bodov, spomalí sa spaľovanie tuku. Za určitých okolností nemusí zo začiatku nastúpiť žiaden viditeľný výsledok. Naše odporúčanie preto je intenzívnejší tréning 50 minút až 1 hodinu 3-krát týždenne. Prípadne je potrebná dlhšia chôdza do schodov. Pri týchto uvedených situáciách potrebuje telo viac úsilia, aby sa dosiahol požadovaný výsledok. V tomto prípade je nevyhnutná trpezlivosť a vytrvalosť. Za 1 mesiac je reálne zníženie hmotnosti až do 12 kg. V takýchto prípadoch však musia spolupracovať všetky faktory. Črevo je dôležitý faktor pri úspešnom chudnutí. Žiadne mliečne výrobky. Prípadne počas 10 dní žiadne mäso alebo len hydina, ryba a plody mora v spojení so zeleninou. Ak je to možné, v tomto čase 10 dní vôbec žiadne živočíšne bielkoviny. Žiaden cukor v žiadnej podobe. Rady pre stravovanie. Zelenina, strukoviny, obilie, špalda, raž, krúpy, pohánka, hrach,
cícer baraní, sója, proso, huby, ryža, zemiaky, quinoa, merlík čilský, kuskus, olivový olej, ovocie, repkový olej, konopný olej, olej z vlašských orechov a rybací tuk. To je najlepšia kúra na prečistenie čriev. Ak je črevo voľné, bude chudnutie hračkou. Smrť je uložená v čreve. Pre telo je veľmi dôležité, aby sa takáto kúra na prečistenie čriev vykonala minimálne raz ročne. Ak zákazníci dosiahli hmotnosť, pri ktorej sa cítia dobre, mali by jedenkrát týždenne trénovať pod infračerveným žiarením, aby sa tento výsledok aj udržal. Je to balzam pre dušu, rovnako pre pokožku, postavu a kĺby. Univerzálny balíček pre celé telo. Na podporu pokožky odporúčame mandľový olej. Jednoducho sa po osprchovaní naolejovať. Tým sa dosiahne všeobecne lepšia absorpcia pokožky. Ďakujeme za vašu pozornosť a želáme vám veľa úspechov s našimi prístrojmi.